Prudký rozvoj mesta v 50. a 60. rokoch si vyžiadal zavedenie autobusovej dopravy. Do roku 1957 vzniklo 8 autobusových liniek, na ktorých premávalo 13 autobusov s 3 vlečnými vozmi. 4. januára 1960 začala výstavba východoslovenských železiarní, ktorá najviac ovplyvnila rozvoj dopravy v Košiciach. Ak v roku 1950 mali Košice 71 000 obyvateľov, tak v roku 1960 to bolo 95 000 a v roku 1966 už 127 000 obyvateľov. Základnou úlohou dopravy bolo vybudovať spojenie medzi mestom, sídliskom Terasa a hutníckym kombinátom. Dopraviť denne 24 000 ľudí do VSŽ sa podujala električková rýchlodráha, ktorá bola vybudovaná v rokoch 1961 až 64 a spojila mesto z ulice Československej armády so vstupným areálom VSŽ. Dĺžka trate bola vyše 13 kilometrov. O 2 roky neskôr sa k rýchlodráhe pripojil nový 2-kilometrový úsek medzi Štúrovou ulicou a križovatkou na Moldavskej ulici. Rozvoj dopravy si vyžiadal vybudovanie nového závodu, ktorý sa od roku 1959 premenoval na Dopravný podnik mesta Košíc so sídlom na Bardejovskej ulici. Pôvodný plán na výstavbu bol o 40% znížený a tak sa miesto 150 garážovaných električiek zmestilo do hál iba 72. Celková kapacita objektu s odstavnými koľajnicami je dodnes 130 električkových vozov. Východoslovenský krajský národný výbor vyčlenil 1. marca 1961 45 autobusov Československej automobilovej dopravy a delimitoval ich do dopravného podniku mesta Košíc. Ich úlohou bolo zabezpečiť dopravu robotníkov do VSŽ z mesta a najbližšieho okolia. 4 novozriadené mestské linky spojili centrum s novovybudovanými satelitmi. Keďže kapacita starých autobusových garáží pri železničnej stanici už nestačila, pristúpilo sa k vybudovaniu nových garáží v džungli na Hornáckej ulici. V čase ich odovzdania v roku 1965 sa prejavil zlý odhad pri ich plánovaní. Dopravný podnik už vtedy vlastnil 130 autobusov a 13 vlečiek, čo bolo 2-krát viac ako kapacita nových garáží. Na pomoc autobusovej doprave vo VŽ bola v Šaci zriadená provizórna garáž. V roku 1967 boli v Šaci postavené nové garáže a údržbárske priestory.